Bratia a sestry, na dnešnú nedeľu, na túto detskú svätú omšu sa veľmi teším, lebo vidíte, že je tu niečo špeciálne pred vami, pred kazateľnicou a práve je to určitá aktivita, ktorá patrí do našej diecéze. Ja sa veľmi teším, že nechcem povedať, že nemusím kázať, ale som rád, že niekto iný sprostredkuje vám práve určité posolstvo. A sú to práve naši ministranti. Tí, ktorí sú tu blízko pri Pánu Bohu. Bez nich by som si tu musel pomáhať sám, bolo by to veľmi namáhavé. Ja si sednem medzi vás, tam je ešte jedno voľné miesto. Dôležité je, aby vy ste predovšetkým videli oveľa viac, ako počuli. Bratia a sestry, takže dnes by sme vám chceli rozprávať o chlapcovi menom teraz si nespomeniem, ako sa volá. Takže by som poprosil našich ministrov, či by mi pomohli. Poďte, chalani. Mi pomôžu šikovať. No tak ďakujem. Určite pomohli. Ale možno niekto z vás mi pomôže. To sa hlási, ty sa hlásila prvá. Takže je to meno? Dominik Savio. Výborný. Môžeš? Prosím ťa. Ďakujem, chalani, môžete ísť. Takže je to Dominik Savio. No a keď už vieme teda meno, teraz by sme vám mohli niečo zahrať, scénku. To je taká krátka scénka, ale veľmi výstižná, takže chalani, môžete. Deti, poďte k obedu. Giuseppe, Dominik, poďte. Ideš jesť? Nie, Giuseppe, ešte sa modlím. Dominik, prečo sa nepridáš k ostatným? Otče, ja sa postím. Ach, Dominik, v tvojom mladom veku a postiť sa. Prečo? Chcem sa stať svätým. Sadni si na chvíľu, prosím. Vieš, Dominik, byť svätým neznamená robiť veľké skutky, postiť sa a robiť pokánie. Byť svätým hlavne znamená byť radosný a veľmi veselý. A potom môžeš aj z maličkosti robiť veľké veci. A Don Bosco, myslíte si, že sa raz môžem stať kňazom? Dominik, áno. Myslím si, že si veľmi dobrá látka a materiál a budeš z teba určite dobrý oblek pre Pána. Ďakujem, Don Bosco. A teraz poď, lebo nám to Giuseppe všetko povie. Ďakujem pekne, môžete aj zatlieskať. Čo, páčila sa scénka? Páčila sa? Sa opýtame. Páčila sa scénka? Takže, no, teraz by som potreboval jedného chalana, ktorý by bol v obleku. Hľadám chalana v obleku. Ja som v obleku. Si myslíš, že si v obleku? Nie je to oblek? Je to oblek? Nie. Pán farár, je to oblek? Ja myslím, že sú to monterky. Nie je to oblek. To je top moda, nová, 2011. Ako sa voláš, chlapče? Jakub, A koľko máš rokov? 15. Aha. Takže ty si myslíš, že toto je oblek, áno? Áno.
Je to oblak? Áno. Nie je to oblak. No dobre, nevadí. Keď už si tu, tak mi aspoň pomôžeš. Dobre? Dostanem toto nejaké peniaze? No, peniaze nedostaneš. Ale môžem ti slúbiť dar od nášho nebeského Otca. No. Tak si sadni. Pozri sa, pohostíme ťa. Dobre, takže Svätý Dominik sa narodil v roku 1842 v Taliansku. Jeho rodičia boli veľmi chudobní, mama bola krajčírka a otec bol kovač. Od malička Dominikovi štepovali kresťanské zásady. Dominik rád ministroval, ako naši chalani, niekoľko ich je veľa. No a veľmi túžil prijať prvé sväté prijímanie. Mal 7 rokov, keď pristúpil k prvému svätému prijímaniu v roku 1849 a veľmi sa na ňu tešil. Jakub, pamätáš si na deň prvého svätého prijímania? No jasne, že si pamätám. Musel som hodinu trčať v kostole, tá slavnosť prebiehla, ale potom doma to pohostenie prišla aj babička s peniažkami, joj, bolo dobré, a nerisky. Dominik si dal zásady, predsavzatia. Jakub, prepáč, že ťa ešte vyrušujem, si dal nejaké zásady alebo predsavzatie? Nie. Kto si pamätá deň prvého svätého prijímania? No. Pamätám si, že sme tu boli tiež. Čo sa ti najviac tak poznačilo na prvom svätom prijímaní? No, tak ako sme vykradali tú oplatku. Dobre. A dala si nejaké predsavzatia do života? No, ale teraz už si nedávam moc. Dobre. Ešte tu sa opýtame, deti, také väčšie. No, túto mládež, úžasné. Pamätáte si deň prvého svätého prijímania? Áno. Predsavzatia? Predsavzatia, že budem chodiť na prijímanie častejšie ňou v ten slávnostný deň. Úžasné, ďakujem. Môžete dať odmenu, aj tam môžete dať odmenu. Dobre, no, tak aj svätý Dominik si dal tieto predsavzatia a tieto predsavzatia boli dosť husté. Napríklad si dal: budem sa často spovedať a pristupovať k svätému prijímaniu. Chcem svätiť sviatočné dni. Mojimi priateľmi bude Ježiš a Máňa. A to najbrutálnejšie, radšej zomrieť ako zhrešiť. To je husté.